Minule sme pripravovali makové slyže a namalo sa toľko maku, že som normálne zvažovala, čo s ním. A keďže som mala v pláne robiť vianočku, tak som sa rozhodla, že prečo nie vianočku s makom. A výsledok bol fantastický, pretože tá vianočka sama o sebe už má veľa masla v sebe a ten mak je takisto trošku mastný, takže ho v podstate len obohatil o dodatočnú chuť a štruktúru. Vianočku som vyrábala z dvoch prameňov, môžete ju aj z troch, alebo klasicky zo šiestich, ako je vám ponechané. Keďže som ho piekla v remoske, tak som mu takisto zvorila kruhový tvar, aby sa tam mestila, ale môžete ju samozrejme robiť aj na normálnom plechu a v rovnom tvare. Je dobré potrieť celý vrch vianočky žltkom, aby sa neskôr pekne leskla. Ak chcete ešte ten lesk vianočky posilniť, tak nezabudnite upečenú vianočku potrieť ešte napríklad džemom. Tento, ako aj iné chutné recepty na každodenné varenie, nájdete na www.recepty.sk.